Zmazávam roky. Na čo potrebujeme zmazávať roky? Povedzme na to, aby sme dobre vyzerali. Ale tak to ty nepotrebuješ, Zdeni, predsa. Veď ona o vás hovorí, o zadnom trakte. Ako sa hovorí, snáď je to žena. Dobre. Tak potom by to mohla byť možno moderátorka. Áno. Či napríklad spravodajstvo. Je moderátorkou v spravodajstve. Áno, je. Čiže stále čerstvou posilou spravodajského týmu? Ešte stále čerstvo. Inkognito. V pondelok o 21.50 na Jojke.